Takže milí diváci, zdravím vás pri ďalšom rozhovore. Dneska tu máme, dá sa povedať, jedného z najväčších kulturistov na Slovensku a zároveň najlepšieho kulturistu z Bratislavy, myslím kulturistu, čo znamená nad 100 kg, teda v open váhovej kategórii Konana. Ďakujem za komplimenty. To povedal. Presne tak, ako hovorím, no a Konan nám troška pribral, zväčšil sa a vyzerá celkom dobre a ja by som sa ťa chcel spýtať, že jak prežívaš počas tejto karantény, že či troška cvičíš, či sa niekam pripravuješ, alebo len či sa udržuješ, alebo ako to vnímaš celé? Tak fitko, samozrejme som sa vybavil, nebudeme si to klamať, že sa chodím na prevezkách. A akože kde, to nepoviem, lebo som to slúbil do Dižremu, že nepoviem. Čo ma udivuje, tak napríklad ľudia, ktorí nebola karanténa a mohli cvičiť, tak od toho fitka i nepáchli. A teraz, keď rozvičiť nemôžu, tak píšte mi, či im neotvorím fitko. No, vážení, keď ste vydržali necvičiť 10 rokov, vydržíte aj také 3 mesiace, takže ne. Ja pokutu, alebo môj kamoš nebude platiť pokutu 30 papierov. No, ako prežíva karanténu? Výborne. Tak ja mám času, super výživa, na maximum sa predáva, ako tak, čiže... V rámci režimu si nepovedal. Akože sa týka tréningov, no chystal som sa na súťaž na ten Diamond Cup, čo mal byť v Ostrave 6.6. Avšak odložili to, tak som si povedal, že však čo, že keď to odložili, tak priberiem nejaké tie kila, zatiaľ som pribral 10, je mi jasné, že to nie je iba čistý sval, že je tam len maglajs, voda, bordel. Ale nachystám sa na súťaž Evil Spravu, ktorá má byť koncom septembra, čiže ešte potiahnem 3 týždne túto objemovku, nejak to skúsim prežiť, nech ma nevykotím. A potom už následne podľa svojich overených postupov a know-how to nasmerujem k tomu septembru. Dobre, a jak prišla táto pandémia, korona a celý ten ošial, tak zrazu vybuchol Instagram aj Facebook a prišlo milión trénerov, čo vyzerajú horšie, akých klienti. Samozrejme, hovoríme tu o online tréneroch a ešte si dovolia sponzorovať svoje príspevky. Čo ty na to hovoríš? Tak ja už tú tému som doma sleduje pár príspevkov dal. Jak ma žena zdrbala, že daj mi sa im, to sú tí z VŠMU. No, to je svatelešné, ne? A tak môže byť aj z vysoké školy muzických umení, tak či by držal flautu alebo činku, je to jedno, že vyzerajú nevieryhodne, i keď samozrejme dostal som argumenty s tým, že tréner nemusí mať veľké svaly na to, aby dokázal trénovať. Ja si myslím, chlapec ví proste, on ví. On ví, to je, aké dojdeš diabetologovi alebo niekomu do teba späť dietu a vyzerá, jak kopa štrku. No, je to také, že není to dobre. To je, keby si robil plavčíka, nevíš plávať. No. A čo sa týka týchto videí, no ja ich nerobím, lebo ja som už povedal jednom videu s vám, že neverím, že ľudia sú tak blbí, aby mi platili 20 korún za to, že im tam niečo ukážem. Keď môžu ísť na YouTube, napíše tam home workout, enter, a vyhodím mu tam nesporiadne množstvo tých tréningov zadarmo. Že keby to mal všetko prejsť, tak by nedokázal to otrénovať za 4 životy. Musel by žiť ako Legolas, aby to dokázal. No a ty čo, Johnny, zastihol si niečo na Instagrame? No jasné, je ich strašne veľa, samozrejme, týchto sledujúcich trénerov a by som povedal ešte aj týchto živých poradcov, ktorí sa hrajú, ktorí robia jedálničky, zlásené z 50 na 10 eur. Kríza, ja som si kúpil meč Barbar Conan a nebo polovičné zlade, lebo Španielsku ich to kosí a vyrábajú do Španieli, tak voilà. No a čo hovoríte na tie proste Instagram bitches, čo niektoré nemajú ani 20 rokov, trénujú 2 roky, už som sa bavil o tom aj v iných videách a vlastne po 2 rokoch nemá vyhrať už žiadnu súťaž, reálne nemala žiadnu formu a možno na súťaži skončila 5. alebo 4. a ona ponúka svoje know-how, to je ako keby, že ja končím na súťaži 4. alebo 5. powerliftingu a ponúkal by som ti svoje skúsenosti, kúpil by si to? Čo? Možno nie až tak chýbaš tým, že?
ako v tých ľuďoch. Tých sprostých ľuďoch. Presne, lebo to opýtali ponuku. Presne. Veľakrát sa stretol s tým, že jednoducho ozaj reálny športovec, baba, čo fakt maká, body fitnesska alebo kulturistka, dá ozaj nejaký príspevok, pár zobrazení, potom nejaká šumienka, ktorá je sponzorovaná starým mujom, tam vyta si ošťaté gačky a kde sa stojú posrať. Akože áno, rád sa kúkujem na peknú babu, ale keď to je celý Instagram o tom, aj to prehltené, to je toho sa človek prežere. A jednoducho tým, že žijeme v dobe, že ľudia si radšej idú vyhoniť na internet a boja sa keby nadväzovať reálny kontakt živý a uspokoja sa s tým virtuálnym, jasne, že potom tento trend, tento nešvar tu bude prekrytať aj naďalej. Keby ľudia zmyšľali tak, že OK, dobre, tak není bol potom dopyt a tie baby to toľko nerobili a možno by sa začali venovať niečomu užitočnejšiemu. Napríklad, neviem, pozvážem teraz v tej korone lieky. To je otázka. Aj by si chodili na to. Dobre. No. Čo ešte spomenieme? Taký nešvar. Je taký nešvar, tak máme, Češi to majú, zimou, aj Slováci. Postnem ja, alebo niekto z domácej scény, hej, akože taký lokálny, nejakú fotku, najmä tomu, že podarilo sa mi prekročiť aj 125 kg. No a už kritika, hej, ty nasýpaný, prázdna hlava a tak dále, skrátka pán usýpač. No, občas sa chceš pochváliť, ale skrátka, to není prirodzení a tak dále. A potom tam buchne na Instagram nejaký oni, aj made in USA a vyhoňa sa mu tam. A čo je rozdiel? No akurát v občanskom páse má, že je z USA, ale takisto musí ten chalan dreť, takisto musí žrať, takisto je tam veľa odriekania rody. Jasne, je tam aj sypačka, lebo keď máš 125 kg, tak z kapustovej polepky to nespravíš. Ako nechcem to tu nejak propagovať ani chváliť, ale také sú nás limity skrátka, príroda hud niekam pustí, niekam nepustí. No a je tu strašne veľa hejtu skrátka, ľudia by radšej mali si, nemusia sa podporovať, ale nehejtovať, na čo ty máte. Ako, toto je špecialita hlavne Čechov, Slovákov, že keď ja niečo nemám, tak to budem závidieť. Miesto toho, aby som vstúpil do svedomia si a povedal si, že kurník, keď dokázal to on, dokážem to aj ja a ukážem, že môžem byť lepší. Krátka, radšej skladať nejaké spôsoby ako dôvody. Ale my tu naopak na Slovensku, čekajú ovce, hľadáme len dôvody, prečo, čo a ne. A keď náhodou za pol roka naberiem 20 kg, tak to sa nedá, určite toto sype a da. A to sú fejky. Tak vieš, no je dobré o týmto, lebo určite to sú ľudia, ktorí sú zakomplexovaní, majú menšie ego a keď sa niekomu darí, tak proste jednoducho dávajú takéto vlastne hate komenty. Ne, každému sa chce 14-15 rokov odriekať, srať sa s tým železom, to chcelo to čas. Kulturistika ako víno, to musí vyzrieť. Presne tak. A hlavne veľa ľudí ani nevie proste, čo za tým všetko stojí. Oni si myslí, že to len nasypeš a zrazu si taký veľký. No, keby to tak... Ale disciplínu to za tým nevidia. Vážený, keby tak fungovalo, že si dáte do prdele oleje, narastete, vysekáte, tak nemáme obezných ľudí, nemáme tu, skrátka, máme tu samých, sme tak na Olympe, samých bohov by sme tu mali. Tak všetci si vyzerajú krásne, všetci majú popiči formu, proste, takže tak nefunguje, no. A vytratila by sa zo sveta škárnu zrobizna. No, takže, ako zvyknem hovoriť ja, keď mi ľudia povedia, že bez sypačky by si bol nikto, tak ja im na to poviem, za mňa 10 rokov tá sypačka nechodila do fitka, za mňa 10 rokov tá sypačka nedržala stravu, na tú sypačku si musíš v prvom rade aj zarobiť a na tento životný štýl si musíš aj zarobiť. Pokiaľ ty vydržíš hrať 10 rokov šach a ostaneš pritom, aspoň pritom, tak potom môžeš troška pochopiť, že čo všetko je za tým, pretože není to pak len o tom, že pichne si nejaký zázračný olej a bude z teba skurvený superman. Preto treba dávať hlavu na to nastavenú a cvičenie robí majstra. Drillovať. No, ale hlavne je to životný štýl, takže... Jasne, aj genetika môže zohrávať rolu, pokiaľ si mal
obeznú mamku, obeznú tatka, obeznú deda, obeznú babku a tak ďalej. Je šanta, že budeš mať nábeh aj ty, ale keď budeš držať stravu, je pravda, že zaplatíš sa viac ako niekto dôsledný na problém, ale dáš to. Takže všetko je to o tej disciplíne, o tom seba obetovaní sa, len niektorí ľudia skrátka, oni si tak, ja tu hovorím, že lipujú v tom papáni, jednoducho. Pohodlní sú, vieš, nejdu z tej komfortnej zóny, vieš. Jednoducho, mal som dávy klientky, čo vydržali do štvrtej, potom to puklo a jednoducho musela sa dať nejaký makovník, alebo lebo ona to skrátka potrebuje. A keď to jedla, tak normálne, mama mi skončila tréning, zobrala, zožila dve, tri excelentky, čo sú také teachingy, budú akože nie je schutné, ale nezdravé. A normálne orgazmické stavy, ako žila chcela prežívala, čiže ako ja tiež dám si rád jatrnicu alebo nejaké také, ale viem, kedy áno a kedy nie, keď na súťaž, ako veľa ľudia si ešte vyjde, ale veľa ľudí si vyzerá to dobre, tak troška, jak sa hovorí, uviazať si hubu, alebo dať zámek na špajzu. No, nie je to všaký problém. V dnešnej dobe, kde máme kalorické tabulky, čo ti merajú, ty kokozaj, koľko si odprdneš, v dnešnej dobe, kde je tlačený ten zdravý životný štýl, bio, rau, všetko, jak je to môže ľudia tlstnú ďalej? To myslím. Dneska, keď máš informácie na každom rohu, koľko len chceš, povieš síri, chcem vedieť, koľko majú tukov, 4 síri, pizza, a všetko ti hodí. Vieš prečo ľudia tlstnú ďalej? Lebo jednoducho, oni to iba hrajú, tak ako to hrajú tí fitnessáci, ktorí zrazu tak chýba fitko a tak, celý rok si nebol vo fitku a teraz ti dopíče chýba fitko. Poznám ľudí, tí koko, čo majú nejaký svoj dník a za tým majú, že fit. Fit majú s tým, alebo sú to tréneri, čo raz do týždňa mákajú silovo v gyme, raz do týždňa sa tam ukázali, keď bol otvorený. A teraz zrazu, každý deň home workout, cvičenie vonku a bla bla bla. A vieš prečo kurva tí ľudia tlstnú? Lebo oni aj keď každý deň cvičia, tak oni cvičia opäť na piču. Oni sa nespotia, oni si dávajú veľké pauzy, oni viacej kecajú a viac sa potia na tom tréningu, ak by niečo odmakali. Ja keď niekto mi dojde na tréning, nejaká baba, tak za 40 minút je tak zošrotovaná a ľudia čo? 40 minút? Áno, 40 minút. Skúsi 40 minút intenzívne makať s tým, že prestávky medzi nohami máš 30 až 30 sekúnd až minútu, skúsi takto odmakať 6 cvikov. Tie baby a tie ľudia chodia jednoducho spotení, trasú sa im nohy. Nemusíš byť vo fitku 2,5 hodiny, pokiaľ chceš spárovať postavu a nejde ti o nejaké silové výkony. Ale vy ste v tom fitku aj tak 3 hodiny, ale pretože by ste cvičili a pretože sa potíte a potom ste na piču. Môžem potvrdiť, teraz som absolvoval tréning tu s chalanmi, ja som mal chrbát, chalanie cecky, tí chlapci tu srali krv pomaly. To bol taký tréning, že väčšina z vás, bežných cvičencov, čo cvičíte vo fitku, nechce niekoľko urážiť samozrejme, hej. Ale to keď vidím niektorí, ak si dajú 5 cieľí po 10, na tých vidích raz, dva, aj to naopak, a utrú sa s tým potítkom, dajú si až tak filmúr. Tu sa nečo, tu sa tak drtilo, ja som kúkal, tu som bol kvázi tak na tej domácej pôde, že tu sme sa spotili, ja sme sa zrúbali tak, že sa mi ani postaviť nechce. Tu sa maká jednoducho, tí ľudia viac žerú ako spali, takže aj o toto je, vieš, proste ten trénink je ohovné, proste dá, presne si ty hovoril pred chvíľou, 10 cvikov dá, po 4 série, 10 opakovaní, trvajú to 2 hodiny, vychladnutí a ešte žerú sa aj rád. Napriek tomu, že mám teraz odmienom, tak áno, teraz žerím jak taký kombajn, čak som aj stĺ z toho trocha. Ale ide pol hodinu na schody, potom mám tréning, pumpovačku, dneska sa také kozy, rozcvička, 10 série, 24 opakovaní, všichni bench, 6 sérií, 24 opakovanie, roztažky TSK2, 5 sérií, 24 opakovanie, pullover. Toto keď spravíte, tak do tej hodinky 10-15, tak uvidíte. A teraz ešte som mal silový tréning chrbta, kde som dvíhal svoju stenu riť, plus ešte nejakých 10-15 kg navyše na hrazde, takže a bár aké zveriny. Pekne, počuj, ukáž nám bicepsy do videa. Ukáž na inú byťa viac ako 7%. Tak. Teraz išli marlenky, jadrničky, krvaničky, pivečko. Rúbečko. Takto má vyzerať kvalitný objem 127 kg, kvalitné brutálne váhy a to hovorím, že Konan tu je v Bratislave jediný takýto kulturista. Pretože... Ešte on je, kto tu je taký veľký. Kto tu je, na 100 kg, obrovský není nikto. Dámy chvátov možno, no, ale on nevidia ten nábe, ale dobrý tiež. No ale tak on sa však nevie, ale je to pravda, že je tu on a je dobrý. Ale proste vynikáš tu a máš potenciál na to, aby si konkuroval kvázi tým najlepším na Slovensku.
Ale podstatné vieš, čo zúročí táto súťaž, taká nezranica, dobre to vysekať, neodpaliť motu a hlavne nedojebať ten záver s tou vodou, lebo vždy to už bolo tak, že už to bolo super. A vždy, či som sa vžiabal, tréner sa bál, sme tam niečo mrvili a skôr sme obetovali z tej moty a tá kvalita nebola o toľko lepšia, aby sa to oplatilo. Čiže najbližšie žiadne oné motanice s vodou veľké, ja už mám svoj systém, ktorý mi vyšiel v Polsku, teda, ktorú zvýšil na tom. To bola súťaž, na ktorú som vyšiel kvázi zo srandy, lebo nemal som ešte top formu. A tam som vyskúšal systém, ktorý mi tak klepol, že som myslel, že wow. A ten poďme teraz. A ten, keď dám na termínovú formu presekanú, tak si myslím, že keď sa nič nepokazí a podarí sa mi aspoň tých, keď kila nie sa postupne, ale aspoň toľko, koľko chceme na tom pódiu a zachovať symetriu, tak to bude, si myslím, že budem schopný vzdorovať aj tie najtvrdšie konkurencie. Ale je to tak určite, proste formu môžeš mať v predsúťažnom období brutálnu, ale v superkompenzačke, ak no. To manipulácia s tou vodou ti nevyjde, to je, keď si to pokazíš, tak proste celá forma ide do ruky. To je isté jednokolke z vajca na ruky. Tam stačí, tam 90 ku 10 je, že to je bež, ak vylepšíš. Bohužiaľ. Dobre, tak čo o tom povedať? Ďakujem, že si došiel. Ďakujem ja za pozvanie. Že si tu zamakal. A čo hovoríš na náš skurvený gym? Je taký útulný, ale toto je vyslovene gym, kde sa rodí sila. Hrubá sila. Ako poviem to na rovinu, túto by som predsvedčil sa nevytvároval úplne. Chýbajú mi tu nejaké veci, ale v rámci silovej trojbojáky, objemovej prípravy, tu sa rodí hrubá sila. Doplním, tu sa rodia zvery. Zviera je jebané. Tu sa aj maká tvrdom rokem zvery, takže toto to všetko vystihuje, takže charakterizuje nás, takže... To dýcha taký, že takou zviera zverinou. No. Tak ešte raz. Na budúce to jesem, korene na divinu. Díky moc, že si prišiel. Díky moc. Ďakujem za maličký rozhovor a že sme rozobrali nejaké tie témy, ktoré sú teraz také najväčšie v móde. A tešte sa možno na ďalšie video, ale tentokrát tréningové. Čaute. Vidíme sa, čaute.